Zdravím všetkých mojich kamošov, priateľov, followerov, ale aj tých, ktorí ma nesledujete, ale sledujete práve teraz toto video. Rád by som vás pozval na naše 30. výročie Old School Brothers, ktoré sa bude konať 26. apríla 2026 v divadle Andreja Bagara v Nitre o 18. hodine. Práve sa pred divadlom nachádzam. No a bude to večer plný skvelej hudby, tanca, jedinečných choreografií, vlastných piesní, bude vystupovať aj mladá generácia z našej tanečnej školy, takže máte sa na čo tešiť. No a lístky sú dostupné v sieti Ticketportal. A čo k tomu dodať? Tešíme sa na vás. Čaute. Zdravím všetkých mojich kamošov, priateľov, followerov, ale aj tých, ktorí ma nesledujete, ale sledujete práve teraz toto video. Rád by som vás pozval na naše 30. výročie Old School Brothers, ktoré sa bude konať 26. apríla 2026 v divadle Andreja Bagara v Nitre o 18. hodine. Práve sa pred divadlom nachádzam. No a bude to večer plný skvelej hudby, tanca, jedinečných choreografií, vlastných piesní, bude vystupovať aj mladá generácia z našej tanečnej školy, takže máte sa na čo tešiť. No a lístky sú dostupné v sieti Ticketportal. A čo k tomu dodať? Tešíme sa na vás. Čaute.